úplne jedno, dôležitý je náš host ktorým je dnes opäť po vyše roku magister Andrej Medveď. Pekné popoludne ti prajem, Andrej. Ďakujem a prajem aj posluchačom pekné no. nedelné popoludne. No a ty nie si magister farmácie ani príro ja, ja, prírodných ja, vied, takže ty si tiež diskvalifikovaný ja vočia niekoho. Diskvalifikoval, tak tým pádom <laughs> môžem odísť. <laughs> to si magister čo, história Či, či ako? No, ja som vyštudoval učiteľský smer, históriu, geografiu. Tak, pedagogiky, histórie a geografie, alebo teda dejepisu a zemepisu po slovensky. A, a, tak, tak, ale pedagogika to je čo? To je vychovávateľstvo, preložím do slovenčiny. Deti, myslím tak. A vychovateľstvo alebo vzdelávanie. Vzdelávanie možno tie lepšie ešte dospelých, to je andragogika. No. Ja by som skúsil to nejako dať tak, že by sme sa skúsili pozrieť najprv na niektoré tie vitamíny alebo minerálne alebo stopové hmm. látky, stopové prvky. A začal by som tým, čo je asi najviac populárne v terajšom období. Vitamín D. D. OK, tak o, je zima. Je zima, alebo ide zima a vitamín D je veľmi populárny. Ako aj vďaka korone sa vitamín D stal veľmi populárny to bolo zaujímavé, že vitamín D začali predávať aj firmy, ktoré nikdy vitamín D nepredávali. Takže môžeme povedať, že vďaka Bohu za koronu. Aj? To neviem, ale určite minimálne, čo korona priniesla, bolo spopularizovanie vitamínu D. Ako ten vitamín D bol populárny pomerne dosť, ale vitamín D sa začal otrepávať ľuďom o hlavu tie dáta oveľa viac a dokonca aj v tých štandardných médiách, ktoré väčšinou do tejto témy neradi chodia, čiže tie, ako sa nazývajú, mainstreamové, alebo ja na... hlavný prúd. Hey, ja ich, A... ich nazývam, že fake streamové, akože falošný prúd, ale dobre. Môžem, ale byť. oni sa tak nazvali, tak ja to rešpektujem, že oni, si, oni sú tí, ktorí majú akože kvázi tú pravdu. Ja to rešpektujem, ich pohľad na, na seba samých. Dobre, to bol inak dobrý vtip, ale pokračujem. A ten vitamín D je fakt populárny a to je dobre, že je populárny, lebo on si tú popularitu naozaj zaslúži. Ja by som tu tiež sa trošku tých ľudí opraviť. On sa volá, že je to vitamín D, ale v skutočnosti je to hormón. Nie je to vitamín. Je to hormón a z tohto aj pramení také by som povedal niečo, čo asi ľudia netušia, že tie hormóny sú, buď sa viažu na bielkoviny v tele, alebo sú voľné hormóny. A tu je ten problém, ktorý je, čo sa týka tej hladiny toho vitamínu aj dávkovania, lebo málo kto si uvedomuje, že len voľný vitamín D, čiže v podstate ten vitamín D, ktorý je nenaviazaný na bielkovinu, že napríklad to je bielkovina, ktorá viaže vitamín D, iba ten voľný vitamín D pôsobí v organizme. Pokiaľ je naviazaný na tú bielkovinu tak ten vitamín D nevie pôsobiť napríklad v bunkách imunitného systému. On vie, on vie napríklad v placente pôsobiť, alebo myslím, že ešte v dvoch, troch. Ale teraz som si fakt nezapamätal, že kde to bolo. Nie, že by som to nemal, ale priznám sa, že vypadlo mi to. No, ja, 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 tak akože, keďže to... Keďže cholekalciferol, alebo teda takzvaný vitamín D3, nie je vlastne vitamín, tak môžeme asi hovoriť cholekalciferol, radšej, či? Uh, uh, nie, bavíme sa o tom, okay. že, sa, že v podstate ten vitamín, každý hormón bude naviazaný uh -huh. alebo je voľný ten uh -huh. hormón. Uh -huh. A on sa viaže na bielkovinu a vtedy nedokáže pôsobiť. Preto napríklad niektoré metodiky, ktoré sledujú, ten, ktoré nerozoznávajú medzi tým voľným hormónom a viazaným. My nemôžu odhaliť hormonálne nerovnováhy. Dobre, a ten test 25 OHD to je ako na to, voľný hormón? To je nie. To u nás sa bohužiaľ nerobí. Počkaj, bohu počkaj. U nás sa nerobí 25 OHD. Uh, u, nás sa, u nás sa nerobí ten voľný. U nás sa nerobí voľný. U nás sa robí len celkovo. A či, čiže nevie, nevie sa rozlišiť. Čiže u nás sa, u, nás sa roz, u nás sa len meria buď v nanogramoch na militer ano. alebo nanomoloch na liter. Ano. Čiže tie štandardné hranice sú dané od 75 nanomolov do 160 nanomolov. Myslím, že to je štandard, aspoň to... Lebo každá laboratórium má plus minus svoje, ale toto je niekde oficiálny štandard. Uh -huh, uh -huh. A myslím, že u nanogramov je to medzi, medzi nejakých 30 až 60, ak mám pamäť klamenie. 70 skôr. Alebo 70. To je jedno. Hej, ale... hej, hej. Čiže tam je nejaký 2,5 krát. Akože hej, medzi... krát 2,5. No, no. Ale celkovo tá hladina, ktorú mi namerajú v tých laboratóriách, mi nič nehovorí o tom, koľko mám toho voľného. Tá hladina toho voľného je daná niekde okolo od 8,5 do 28. To sa, gramov, to, sa u, to sa udáva v pikogramoch na mililiter. Pikogramov na mililiter. Čiže to je malý malinký zlomok vlastne. To bolo. je len malinký zlomok. Iba tento vitamín D je vlastne, ktorý je vlastne aktívny a dokáže napríklad ovplyvňovať bunky imunitného systému. Čo je, mili, mili, mikro, nano, pico, čiže to je tisícina nanogramov, jeden hej. mikrogram. Mhm. Čiže v konečnom dôsledku, čo je ale problém, je to, že e, nedá sa e, urobiť nejaký vzorec, ktorý by platil na všetkých, pre všetkých, že koľko toho, tie štandardné merania, ako sa dajú prehodiť na tie piko. A to mm -hmm. z jedného titulu, že treba tam rozoznávať, že sú tam napríklad no niektoré faktory, ktoré vplývajú na tú hladinu toho viazaného alebo voľného. A to je napríklad hladina ženských hormónov estrogénov. Tie estrogény alebo hormonálna antikoncepcia robí to, že mi zvyšuje toho, tvorbu tej bielkoviny, ktorá je schopná viazať vitamín D. Takže, a, a znižuje mi tú hladinu toho voľného vitamínu D. Áno. Čiže pôsobia negatívne. Pôsobia negatívne a okay. samozrejme, že dneska mi ľudia povedia, však už poznám aj ja niektoré reakcie ľudí, keď som prišiel z vysielača, dostal som kopec správ, ale ja teraz budem vychádzať z jedného špičkového labáku, ktorý sa snažili urobiť, ktorí urobili vyše 5000 meraní u ľudí, kde merali tak viazaný ako ten voľný. A urobili na to takú jednoduchú všeobecnú tabulku. Ja ju mám spracovanú, potom viem to tým ľuďom poslať. A viem ti tu aj nechať, ak by si potom chcel. To Kde... by sa mi hodilo, no. To ti nechám. Kde vypočítali, urobili z toho nejaký, samozrejme nejaký priemer. A tú normálnu hladinu, vitamínu toho voľného od 8,5 do 28 dosiahne človek od 75 nanomolov do 250 nanomolov. Čiže, čiže 100 nanogramov ešte je v rámci normy. Čiže ak niekto veľa ľudí sa bojí, že môže sa predávkovať pri, pri hranici 160 alebo 170, tak pri 250 nanomoloch alebo 100 nanogramov tí ľudia mali ešte štandardnú hladinu voľného vitamínu D. Čiže toto je taká zaujímavá anomália, že mnohí lekári, neviem, že všetci, všetci určite nie, ale mnohí, sa strašne boja predávkovania vitamínom D, ale vôbec ich netrapí predávkovanie napríklad paracetamolom. To, to beriem, lebo oni povedia, že máte to na škatulke, a, ale nikto reálne nesleduje, že koľko tých, lebo ľudia pomiešajú tie lieky. No, čo na škatulke, ale to je voľno predaný liek. Jasne. kedykoľvek kúpiť a dať si koľko, koľko chceš. Jasne, ale, ale, celá vec je to, že veľa ľudí, keď už má tú hranicu treba znať 100 nanomolov, sú OK, ale pritom tam atakujú len tie spodné hranice toho vitamínu D voľného, mm -hmm. ale pritom, ak niekto užíva naozaj hormonálnu antikoncepciu, alebo že tehotná, čím automaticky sa zvyšuje tvorba niektorých estrogen. hormónov, mm -hmm. alebo niekto fakt môže mať rôzne, zo zdravotných dôvodov užívať niektoré estrogény, niektoré látky, a estrogény, tak jednoducho títo ľudia častokrát môžu trpieť nedostatkom. A potom sa tu častokrát vidí taký falošný ten pocit z toho sklamania, že dal som si vitamín D a tento vitamín D mi nefunguje a tak ďalej. No nie preto, že chýba je toho vitamínu D, pretože človek zvolil zlú metodiku na rozpoznanie, či mám dostatok mm -hmm. a tým pádom tá, tie bunky imunitného systému ho nemali k dispozícii. A toto je teda extrémne dôležité konštatovanie, to si fakt ako posluchači zapamätáte, je to pre mňa úplná novinka, musím povedať. Že ja to mám tu pre teba ináč vytlačené. Ohur, a toto ti... ako touto informáciu. No, <laughs> že tam treba, ja by som sa vždycky tiahal niekde k hranici medzi 125 až 150, lebo videl som k tomu... Nano, nie, nanomolou Nanomolov, 150 až 175, Aha, okay. od 120 do 170. Tam bol, napríklad boli merania ľudí, ktorí to mali podľa tých štandardných testov, ktoré z tej metodiky, ktorá sa používa u nás, úplne super. A keď merali tú hladinu toho voľného, no nebolo to v poriadku. Mm -hmm, Čiže... Ja by som sa fakt držal, a hlavne ženy, ktoré sú tehotné a ženy, ktoré užívajú hormonálnu antikoncepciu kde je obrovský strach, ako tam vidím, ten strach tých žien je neuveriteľný. neuveriteľný. Mm, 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 Čiže automaticky, aby ja som sa tam držal na vyšších hladinách a dokonca mal jednu klientku, ktorej tam hladina vitamínu D atakovala 200 a sa so to tam držalo fakt pomerne silno ako mačka na strome, keď sa zavesí. Mm, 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 ona nemala žiadne vedľajšie účinky s tým spojené. Čiže tam preto, lebo tých 200 nanomolov alebo 80 nanogramov atakovalo hranicu 22,6 hmm. pikogramu, čo je niekde ešte plus-minus a iba v tej druhej polovici, ani nie na vrchole toho, čo je štandard pre tú krv. Čiže ženy, ktoré, mm. ktoré, ktoré, ktoré suplementujú alebo do, sa snažia tu hrať, uh, užívať vitamín D mm. a sú naozaj tehotné, lebo ten vitamín D je takisto dôležitý pre to dieťa, tak vôbec sa netreba báť a... Ja doporúčam ľuďom, daj, dajte si to zmerať a pokiaľ sa budete držať okolo tej hranice 160 nanomolov alebo niekde 60-70 nanogramov, vôbec sa toho nemusíte báť, budete niekde v polovici asi toho, čo, sa, čo by malo byť v ten voľný vitamín D. Čiže toto, toto ľudia málo vedia, zatiaľ sa o tom nejakým spôsobom nerozpráva, lebo málo kto si aj uvedomil, že vlastne ako fungujú tie hormóny a prečo tie hormóny. Niekedy fungujú, niekedy nefungujú, alebo toto sú veľmi dôležité veci vedieť o tom vitamíne D. Čiže netreba mm. sa toho báť, držte si tú vyššiu hladinu a častokrát ak ste aj napríklad boli častokrát chorí Čiže počas... do, dokonca akože je v pohode mať aj nad ten oficiálny limit. A... Je, je, vôbec to není na závadu. Tým, mm. že som videl mnohé tie laboratórne testy, lebo oni robili k tomu také ako ukáž, štúdie, ukážky, že treba znamerali tú štandardnú hladinu vitamínu a koľko bolo toho voľného, tak naozaj častokrát tie štandardy v rámci tých testov, ktoré sa bez robia, ukazovali sa pre tých, čo sa týka toho voľného ako deficitné. Čiže uh -huh, uh -huh. títo ľudia, tí, tá imunita nemala dost, dostatok vitamínu D na to, aby dobre fungovala. Uh -huh. Čiže tu si fakt treba pozrieť, ak niekto je skeptik, že užíval, je z toho nešťastný, lebo ja neviem, koľko razy bol chorý a ja neviem čo a predsa ten vitamín D nefunguje. Treba si vždy urobiť to, že OK. Idem si to zmerať a tam možno nájdem odpoveď, či som vlastne dostatočne dodal tomu telu ten vitamin D. No dobré, tak teraz samozrejme otázka, do... fajn, Faj, na Slovensku to nezmerám. Zmerám to niekde? V Česku, v Polsku, v Maďarsku, v Rakúsku. Nie. Tak naj, naj, najbližšie, čo ja viem, sa to meria v Nemecku. Čo ty vieš, ne? Aj, čo ja viem, ale možno, možno aj... Možno aj india, ale ne, ja toto neviem. Ale Čiže... ja nevieš o tom. Tak. Ale každopádne, čo, čo jeden fakt je to, že ak si to pôjdete dať zmerať štandardne, držte sa niekde od hladiny od 150 do 200 nanomolov. A tam by ten nemal nikto mať toho vitamínu D málo, ale na 100% ho nemá veľa. Mm -hmm. Čiže tá vrchná hranica by mala byť niekde na 250 nanomolmi, čiže od 150 do 200 je to ešte absolútne v pohode. Sice lekár tam bude písať výkričníky, alebo labak bude písať výkričníky, alebo nie, lebo každé to laboratórium si zvolí svoju vlastnú nejakú tú metodiku. Samozrejme, oni to majú. Ale toto je vlastne výskum, ktorý robil ten labák a jednoducho mal tam vyše 5,5 5 ,5 tisíc, myslím, že ľudí zmerali. čo nie až tak malé číslo, keďže to je z našej geografie šírky a plus minus sme tá istá, hej, možno geneticky sme podobní, hej, lebo medzi belochmi nejaké extrémne asi nie sú rozdiely v génoch. Držme sa Aj, toho, no. že nič bližšie, žiadne bližšie no. dáta pravdepodobne nie sú a tam skrátka držte si tú vyššiu hladinu vitamínu D a keď si pôjdete dať meradne treba sa zlaknúť aj keď ju budete mať oficiálne vyššiu pokiaľ ju nemáte niekde nad 250 nanomolov alebo 100 nanogramov tak jednoducho nič sa nedieje čo ešte dôležité pri tom vitamíne D čo by som spomenul je to že okrem všetkých tých vecí ktoré už dneska ľudia vedia že mnohé lieky ako, ktoré bežne ľudia užívajú tak potrebujú toho vitamínu D viac. Aj kebyže nemajú dneska túto vedomosť, ktorú som im povedal, mali by pri užívaní niektorých liekov zvýšiť tú spotrebu alebo túto dávkovanie vitamínu D a to je pri užívaní kortikosteroidov, čiže tie lieky, potláčačov imunity, hej, hmm. alebo lieky, ktoré vlastne sú proti cholesterolu Mimochodom, <kým> mimochodom kortikosteroidi sú všelijaké tie mastičky akože proti exému. Na hovorím akože, pretože oni vôbec nedešia problém, iba retušujú následok. A ktoré vedú vo veľkej časti, asi veľkej väčšine prípadov pri dlhodobom užívaní k je, vzniku astmy oni nielen to, ten, ten, tá vzniká aj bez toho, pokiaľ sa ten to nerieši. Ale ešte dokončím, potom sú to lieky, ktoré sa používajú na osteoporózu a takisto lieky, ktoré sa užívajú pri ako selektívne estrogénové alebo selektívne antiestrogény pri nádoroch. Čiže vlastne niektoré nádory e, veľmi citlivo reagujú na estrogén a umožní im to rást, tak sa tam dávajú lieky, ktoré sa volajú spomalovača, alebo nie, blokujú vlastne tu tie estrogény v tele. Čiže blokátory extro, estrogénu. A mm. tam tiež ten vitamín D by sa mal užívať oveľa, oveľa viac ako bežne. Čiže na toto by si ľudia mali dávať pozor. A čo takéto veci ako fajčenia, tak viem, že u vitamínu C sa fajčerom odporúča dávať vyššie dávky, pretože to fajčenie v podstate spotrebovalo antioxidanty vrátane vitamínu C vo veľkej miery. Ono keď si tak zoberieš, že v podstate alkoholizmus, fajčenie a choroba ako taká, alebo napríklad aj obezita, automaticky zvyšuje spotrebu snáď všetkých živín. Tam neviem o tom, že by niektoré živiny neboli v nejakej tej vyššej spotrebe. V podstate tam naozaj treba rátať, že iné je ten vitamín D dávať človeku, ktorý je zdravý a v podstate alebo má veľmi, veľmi malinko nejakých zdravotných problémov. Čo je iné je dávať človeku, ktorý je chorý a iné človeku, ktorý je mladý, ktorý je starý. Tam je veľa faktorov. Samozrejme, že tam, tam je to aj na individuálnom posúdení. A ja, ja vám dám ešte napríklad teraz nejaký taký typ, ako používať vitamín D, pokiaľ ho máte v kvapkách. prášku neviem, to som ešte neskúšal. Ale v kvapkách to mám odskúšané. Veľmi dobre pôsobí napríklad vitamín D na, pri, pri paradentóze, masírovanie ďasien. Pokiaľ sa jedná o tie zápaly, ktoré vlastne vedú k odburávaniu tých tkaní, tak, tam je vlastne dominantná tzv. TH17 imunita. TH17 imunita, predstavte si, že ten náš imunitný systém je zložený z veľa buniek a potom sú tam tzv. T-pomocné bunky. Čiže sú to tie lymfocity, ktorých úloha je preto sa volajú pomocné, ako, je to odvodené od slova helper, ako pomocník, ktorých úloha je produkovať niektoré látky, ktoré pritiahnú pozornosť nejakých iných buniek imunitného systému a spustí sa nejaký, nejaký typ toho zápalu. Hej? Lebo nie každý zápal má rovnaký dosah na tie tkaniva, Čiže napríklad, keď vás uštipne včela a vy ste alergicky, tak je tam napríklad viac ten histamín a vás to tam svrbí. Ale tento zápal, ktorý je sprostredkovaný tou TH17 imunitou, vedie k odburávaniu tých štruktúr, ktoré držia tie zuby pokope. A napríklad pre týchto zápaloch je vlastne veľmi ten vitamín D veľmi dobrý. A tam mám odskúšané, pokiaľ sa to robí s ďalšími látkami, ktoré sa skombinujú, tak mám u jedného zákazníka odskúšané pri zmene života správy, že vedie k dorastaniu tých tkaní a mám to odskúšané od vlastnej ženy, kde dorastli a ona to má cez dentálnu hygieničku aj potvrdené.